Добрый день, дорогие друзья! Я насмотрелся и впечатлился различными видео, в которых разные наши соотечественники угощают иностранцев российской кухней. И я решил сделать то же самое со своими словацкими друзьями. Поехали! Ďakujem. Ja po slovensky. Hej, po slovensky môžete. Zakývajte. Môžete sa napiť. Môžem, už som dovolená. Aha. Doteraz som nemohla. Ako taký dobrý kompot. Môžete to aj jesť, tam máte lyžičky. Áno. Môžete to viesť, ak chcete. Čo dobre to je, čistý poviem k tomu. Domča. Tak k tomuto nápoju by som povedala, že je ako podľa mňa obyčajný kompot varený na pane, len pomiešané ovocie, takže to také nie jednoduché. OK. Ale pohodiem. Obzvláštne je to ten rád. Классический рецепт. Vonia ako naša obyčajná Je voňová. to Čo je to, to je smutná, alebo čo to je? tak ak si to dobre pamätám, tak je to motec. Vidíme, ako to spravíš. Ona goriačia ešte. Ja nemám s tým porovnávať. Neviem, či ešte horúce nie je. Toto by oco nazval, že to taká robotnícka polievka. Polievka pre chudobných. Ale to zase oco hovorí aj všetky takéto polievky, čo sa aj na rýchlo robia, alebo aj na víno také. To toho bude, Nie, ja mám 12 žalúdkov, ja si to môžem dovoliť, vieš. ale neskúšala som to s tou smotanou a ani asi neskúšali. Prečo? Si mohla Neviem, nemám rada, ja celkom ani tú smotanu nemám rada. Domča, ty si už ješ ešte. Takže, no. Ja mám smotanu veľmi rád. Počkej si povedať. Ale čím dlhšie ten nápoj pijem, tým viac mi chutí. Hej, je taký... To je zaujímavé. A ja som ho ochutnala teraz druhýkrát a mi prišiel lepšie, ako keď si ho naliali. Taký, ale zase príde mi, že sladký, ale potom mi príde, že málo sladký. Mne to chutí, že je sladký práve, že mi sa to páči. To je ryze. To nie je ryze. To je prívarok, nie, zamináky, bo taký... Vonia to ako ryže je naký, len taký vlastne slúby. To je... Jak ma to volá? Tak to bude ako ryže. Nie to ryžovina. Neviem, či to je. Aj toto poznám. To je... Ale nevyzerá to pekne. Že, ako sa to volá, to sú vločky, nie? Ovsená Vločky? kaša. Ovsená kaša to je. Hej. Ja nemám rád ovsenú kašu. Ale tak skúsim. Toto je tradičné skautské jedlo. Lebo je to relatívne lacné a veľmi výživné, akože energeticky bohaté. Podľa mňa je to tekutý ryžový nákyp. Bez ryže. Sú tam vlašky. I never liked this food, but I Rozgagané. often had to eat it on some scout actions because it was for breakfast. So I'd like to evade this food as often as I could. We even use this one action to carpent a wall. Ja celkovo nie je sladké, akože je hlavné jedlá, nie sú. No tak potom som si hovorila, že koľko dávam do palaciniek cukru. Aj Mišo a veľký tam je. Tvarohové. No. Tak to vyskúšam, že jeden. Ale trochu to vyzerá ako obyčajne, že to naše pyrohy. Nie? Ale to by... Ale to aj sú pyrohy, nie. Takže nemám to s čím porovnať. A to sa so smotanou je toto vážne? To je sladké. Tvarohové.
Dobrá tvarovo na môj vkus možno. To nie, že tvarov tiež hodne musím. Ale neviem, ja mám tam skoro vôbec necítim. Nikto z nich neľubí tvorok. Smola. Ja to už neľúbim. Proste ne. Musí. Smotanové je to dobré. Neskúšam. Tomča, vyskúšaj jeden vyskúšaj, je to naozaj. Tak si zapieš. Inak to chutí, keď to skombinuješ. Mne to takto chutí. Tomča, iba vyskúšaj. Viac, To sú tam celé. viacej. No, To smotanové je to dobré. Na to, že nemám rád tvarov, tak to smotanové je to fakt dobré. Na to, že nemá rada tvarov, ale je smotana, tak bez tej smotany je to dobré. No, ешь без сметаны. Не обязательно сметану. No zase smotana, no dobré. A toto vyzerá veľmi dobré. To сырник. To bude nejaký ofajč. Co bude dát? Bola to cestová, keď to som videla. To na rukami jesť? Dobre. Nie je to sladké. Ja som tvarové. Som vedel, že to bude ofajč. Ale nie smutný. Ale Musíme Počkej, či, to či, ako aj palacínky. či je to tu smotana na farbe. nie, neskúšam. Mne to chutí bez tej smotany. Ale ako palacinky mi to chutí. Nie, ešte si nejedla moje palacinky, tak nie. Mne sa páčilo to, že tam som tam videl to smotana, že zakamuflovať, to už smotana nevrál. Mne je to jedno, pretože ja s tou smotanou nezakrývam nič. To ma nezaujalo. Zatiaľ asi najmenej. Ešte menej ako tie vlačky. To je čo povedať. Ja nie som zdravožijúci človek. Ale zase, toto je menej sladké, ako ten kúsok predtým. A ten bol lepší. Ням-ням-ням. To je majsné. Bola. Môžeš mnohé zobrať, kľudne. Ой, кто ворует сметану и This сырники. the end of the video and my wife ate everything, she's not even pregnant. Polievka. To bolo super. Prečo? Bola slaná. Asi jediné slané jedlo, čo tu bolo podávané. Ale zase pitie mám veľmi rád sladké a toto by bolo veľmi. Dobrze? Tak mne najviac tento drink, ten bol veľmi sladký. A tá polievka bola dobrá, ale taká bežná, ktorú si aj ja spravím. Takže ma to neprekvapilo v pohode. A celkom mi chutilo tie vločky s tými jahodkami a to druhé. Wareniki. To. Si. A najmenej? A najmenej asi toto posledné. A ty najmenej? Nebolo to zlé, ale z týchto troch asi toto. Okay. Это все мне предстоит вывалить.